Milí bratia a sestry, vypočujme si evanjelium na túto nedeľu. Začiatok evanjelia Ježiša Krista, Božieho syna. Prorok Izaiáš napísal: "Hľa, posielam svojho posla pred tvojou tvárou a on ti pripraví cestu. Hlas volajúceho na púšti. Pripravte cestu Pánovi, vyrovnajte mu chodníky." Ján bol na púšti, krstil a hlásal krst pokáňa na odpustenie hriechov. Prichádzala k nemu celá judejská krajina i všetci Jeruzalemčania. Vyznávali svoje hriechy a dávali sa mu krstiť v rieke Jordán. Ján nosil odev z ťavej srsti a okolo bedier kožený opasok. Jedával kobylky a lesný med. A hlásal: "Po mne prichádza mocnejší ako som ja. Ja nie som hoden ani zohnúť sa a rozviazať mu remienok na obuvi. Ja som vás krstil vodou, ale on vás bude krstiť Svätým Duchom." V túto nedeľu pred zjavením Pána počúvame začiatok evanjelia podľa Marka. Jeho hlavným hrdinom a ústredným bodom je osoba Ježiša Krista. Grécky výraz evangelion znamená dobrú zvesť či radosnú správu, napríklad o víťazstve alebo o narodení či nástupe na trón nového cisára. Tieto udalosti znamenali začiatok a nádej na novú budúcnosť. Osoba Ježiša Krista je od samého začiatku evanjelia úzko spätá s tajomstvom Božieho kráľovstva a postupne sa odhaľuje na Ježišovej ceste do Jeruzalema. Toto je evanjelium, ktoré začína Jánom Krstiteľom, ako sme to dnes počuli a budeme počuť aj v týchto dňoch. Vrcholí Ježišovi a neustále zaznieva v našich farských spoločenstvách veriacich. Origenes hovorí, že evanjelium je predovšetkým sám Ježiš Kristus. V našich chrámoch máme stále na prestole vo svätyni položenú knihu evanjelií, evanjeliár, spolu s bohostánkom, kde je Najsvätejšia Eucharistia. To je Ježiš Kristus. Evanjelista Marek sa veľmi zaujíma o hľadanie identity Ježiša. Kto to je? Markovým programovým vyhlásením je toto: Ježiš Kristus, Boží syn. Aké je naše programové vyhlásenie? Nás, kresťanov. Môžeme takisto povedať, že Ježiš Kristus, Boží syn? Bratia a sestry, veľmi túžim potom, aby aj pre nás on bol jediným centrom našej viery a našho kresťanského života aj v tomto novom roku 2022. Postavme Ježiša Krista, Božieho syna, do stredu našich srdc, našich rodín či našich farských spoločenstiev. Potom už nebudeme zbytočne míňať našu energiu na zbytočné hádky, obviňovania či rozdelenia aj vnútri cirkvi. Lebo budeme vedieť, čo je našou prioritou. Berme, prosím, vás často do rúk evanjelia a čítajme ich. Je dnes toľko strachu, zmetku, neistoty a nepokoja v našich rodinách a v spoločnosti. Čo myslíte, prečo? Lebo v strede našich srdc nie je v skutočnosti osoba Ježiša Krista, ale niečo iné. Preto sme nešťastní. A formálna viera, či formálne chodenie do cerkvy, nás nerobí šťastnými. Lebo viac veríme v seba a v svoje schopnosti, než v Ježiša Krista. Naozaj nevieme, aký bude tento nový občiansky rok. Kedy skončí COVID a všetko okolo toho. Ale jedno vieme, že Ježiš Kristus, Boží syn, je tu a teraz s nami a nás nikdy neopustí. Nikdy. Nuž vložme celú svoju nádej v Neho, v Jeho lásku a milosrdenstvo. A verme Mu úplne a z celého srdca. A toto vám všetkým a ja vyprosujem v tomto novom roku.